Čaute, pozdravujem vás. Dneska vám poviem niečo o novinke od firmy Scott Oiler. Scott Oiler je známa firma, čo sa týka mazania mazacích systémov na motorky. Vieme, že väčšina motoriek má na pohon slúži teda reťaz a starostlivosť o reťaz je dôležitá. Niekto si to robí ručne a maže teda sprejmy a potom reťaz aj čistí. A potom tu máme tieto automatické systémy. Nakoniec na Motorajde máme testy a sme testovali asi všetky verzie. Scott Oiler má teraz novinku pre rok 2018, nový X systém. Aby som to uviedol na pravú mieru, ako to je, tak prvé systémy, ktoré boli, ktoré Scott Oiler dneska predáva ako V systém, bol veľmi jednoduchý mechanický mazač reťaze, ktorý sa pripájal na podtlaky motorky, teda dusania. A tento podtlakový systém, keď motorka bola naštartovaná, tak vtedy otváral teda ventil a mazal reťaz. Bolo to dosť jednoduché riešenie, mechanické, bez akejkoľvek elektroniky. Nevýhodou bolo, že trebalo teda sa pripájať na tie podtlakové hadičky a že to mazalo aj napríklad, keď si stál na semafore. Neskôr Scott Oiler priniesol elektronický systém, ten už bol veľa sofistikovanejší, takzvaný e-systém, ktorý má v sebe zabudovaný trojosý akcelerometer a napríklad aj teplomer, takže on presne vie, aká je teplota, aj či je motorka naozaj v pohybe. Pripájal sa na baterku a mal taký kontrolný ovládací panel, kde si vedel aj za jazdy pridať alebo doladiť to nastavenie. Teda už dobre inteligentné riešenie, avšak cena skoro trojnásobná oproti tomu mechanickému. No a teraz tu máme novinku. To sa môžete ísť pozrieť bližšie, pretože už máme túto aj nahodenú na tejto motorke. Toto je nový X systém, ktorý prichádza tohto roku na trh. Celý figel je v tom, že to, čo vidíte, je vlastne celý mazač. V tomto rezervári, v tejto nádobke na olej je integrovaná všetká elektronika. Tuto máme základné ovládanie. Je to teda podobne ako je systém, aj toto je elektronický systém. Tiež má v sebe zabudované čidlo, takže vie, či je motorka v pohybe. Jeho výhodou je, že nepotrebujete teda žiaden displej montovať niekde k riaditkám alebo teda do kokpitu, čiže možno je lepšie pre nejaké naháče alebo možno aj nejaké cestovné endura a tak ďalej. A jednoduchá inštalácia spočíva v tom, že stačí teda pripojiť iba na 12V na napájanie. Ak si ho teda namontujete takto zvonku, niekde na motorke, ako je tu, tak si sa viete dostať aj k tým tlačidkám a niekedy podľa potreby si pridať, ubrať to množstvo toho mazania a prípadne ho vypnúť. Ak si ho dáte niekde pod sedadlo, tak potom ho za jazdy alebo takto neviete ovládať. Čo sa týka funkcií, je to potom už identické s e-systémom. Keď si to teda zhrnieme, tak vakuový najlacnejší systém stojí okolo 130 eur kit. Elektronický e-systém aj s displejom na riaditka stojí okolo 300 eur. No a nový X-systém, ďalšia výhoda, že je teda trochu lacnejší, cenovo niekde v strede, 250 eur. Ak teda chceš si na motorke ušetriť ten čas alebo dopriať reťazy lepšiu starostlivosť, tak máš vlastne na výber. Toľko od nás o novinke pre vás. Pozdravujem vás a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.